Dobrý deň, vítam vás tu v Malinove u nás, v najväčšej cukrárskej výrobe Slovenska. My sme rodinný podnik, máme 90 zamestnancov, z toho je 20 ľudí z rodiny a vyrábame zákusky od vymyslu sveta, torty, rôzne koláče. Naše koláčiky dodávame na svadby, tých svadieb je asi 400 do roka. Naše zákusky vyrábame pre koncových zákazníkov aj pre rôznych veľkoobchodných partnerov, ako rôzne gastronomické prevádzky, pre HoReCa segment, hotely, reštaurácie, kaviarne a rôzne cateringové spoločnosti. Spolupracujeme aj s rôznymi nadnárodnými spoločnosťami, ktoré si od nás objednávajú torty a zákusky pre svojich zamestnancov alebo pre svojich obchodných partnerov na rôzne meetingy, firemné školenia a podobne. A zároveň naše koláčiky jedia aj štátne reprezentácie, keď prichádzajú na Slovensku, napríklad prezidenti alebo premiéri rôznych zahraničných štátov. Naším veľkým snom bolo postaviť a zariadiť najmodernejšiu cukrárskú výrobu v krajine. A mali sme obrovské šťastie, že akurát v procese rozhodovania o tejto investícii sa objavila výzva z programu rozvoja vidieka cez Ministerstvo pôdohospodárstva, o ktorú sme požiadali a aj nám ju teda pôdohospodárska platobná agentúra schválila. Tieto finančné prostriedky sme použili na zakúpenie fotovoltaických panelov, ktoré nám pomáhajú v tom, aby sme naše zákusky vedeli vyrábať z obnoviteľných zdrojov a teda pomocou slnečnej energie vytvárať niečo sladké a potešiť našich zákazníkov. Ďalej sme prostriedky z nenávratného finančného príspevku použili na zlepšenie mikroklímy na našom pracovisku zakúpením veľkej rekuperačnej jednotky, ktorá zabezpečuje konštantnú teplotu, vlhkosť a čistotu ovzdušia na našom pracovisku. Vedia naši zamestnanci vyrábať naše zákusky a všetky naše produkty v omnoho lepšom, krajšom a čistejšom pracovnom prostredí.